Vitajte pri ďalšej analýze. Dnes sa pozrieme na svet výnosov v kryptomenách. Zameriame sa hlavne na stratégie pre stablecoiny a Bitcoin. Ako o nich diskutujú ľudia v DeFi priestore, cieľom je rozobrať niekoľko zaujímavých prístupov, pozrieť sa, ako fungujú a aké tam vlastne sú rizika. Tak poďme na to. Jasné. No, nálada na trhu je teraz celkom dynamická. Ethereum napríklad trochu posilňuje voči Bitcoinu. Ale späť k tým výnosom. Možno by sme mohli začať tými stablecoinmi, tam sa dejú zaujímavé veci. Dobré, stablecoiny. Vraj sa objavujú nejaké priateľské forky protokolu Liquidity V2. To znie tak milo. Čo to znamená? No, priateľské, hej. Je to vlastne taký kooperatívny model. Predstav si, že nové projekty si zoberú už existujúci overený kód Liquidity V2 a za to, že ho môžu použiť, tak časť svojich nových tokenov, povedzme okolo 4%, pošlú späť. Kam späť? Komu? No, buď držiteľom tokenov pôvodného protokolu, alebo častejšie do tzv. Stability poolu. To je mechanizmus Liquidity, ktorý udržuje stabilitu. Aha, rozumiem. A máme nejaký konkrétny príklad? Niekde som zachytila názov Felix. Áno, presne. Felix je jeden z takých projektov. Celkom zaujímavé je, že sa integruje napríklad s Morpho, čo je ďalší DeFi protokol na požičky. A čo to znamená pre používateľa? Aký tam je výnos? No, cez túto integráciu môžeš vložiť stablecoin a oproti nemu si požičať iný. Pričom na ten tvoj vložený stablecoin môžeš získať ročný výnos. No, hovorí sa o 17 až 23%. Páni, 17 až 23% na stablecoin? To je dosť lakavé, ale asi tam bude nejaké ale však? Samozrejme. Vždy je tam riziko. Riziko smart kontraktov, ako pri Felixe, tak aj pri Morpho. A tiež riziko, či ten samotný protokol Felix bude dlhodobo stabilný a úspešný. Jasne, na to netreba zabúdať. A čo tie ďalšie veci? Spomínali sa nejaké S-Bolt a Y-Bolt. To znie ako ďalšia nadstavba nad Liquidity. Presne tak si to vystihla. Sú to vlastne také zabalené tokeny, reprezentujú tvoj vklad do toho stability poolu v Liquidity. A prečo by som to robila? Aký je rozdiel oproti priamému vkladu? No, ten rozdiel je hlavne vo výnose a v kompozabilite. Tieto tokeny majú potenciálne viacero zdrojov výnosu. Jednak je tam to základné APR z úrokov za pôžičky v Liquidity, ktoré môže byť mierne zvýšené pákou, povedzme na 5 až 10%. Dobre, to je prvý zdroj. Potom sú tam práve tie airdropy z tých priateľských forkov, ktorých sa očakáva viacero, možno aj 20. Aha, čiže držaním S-Bolt alebo Y-Bolt automaticky získavam aj tie nové tokeny. Presne. A tretí zdroj sú výnosy z likvidácií. Keď systém predáva zlikvidovaný kolaterál so zľavou, tieto púly ho automaticky kúpia a hneď predajú za stablecoin, čím realizujú zisk. Rozumiem. Takže 3 zdroje výnosu. A aký je rozdiel medzi Y-Bolt a SB-Bolt? Y-Bolt je od Yearn Finance, známeho DeFi agregátora. SB-Bolt je od projektu K3, ktorý sa profiluje ako taký kurátor liquidity ekosystému. Mechanizmus je podobný, možno sa budú líšiť v poplatkoch alebo stratégiách. A dôležitá je tá kompozibilita, ktorú som spomínal. Tieto tokeny sa budú dať čoskoro použiť v ďalších protokoloch, napríklad Pendle alebo Spectra, čo otvára ďalšie možnosti vrstvenia stratégií. Vrstvenie možností, to je presné. Zaujímavo zneli aj tie pákové slučky, tie loops. Vraj teraz existujú aj pozitívne. To bývalo skôr naopak, nie? Áno, pamätáme si časy, keď sa robili slučky len kvôli farmeniu airdropov, často aj s negatívnym úrokom. Teraz sa objavujú stratégie, kde je to úrokovo pozitívne. Napríklad Falcon Loop. Tam si požičiavaš stablecoin za, povedzme, 4,2% ročne, ale tvoj vklad zahrába 8,2%. Čiže rozdiel je 4% a to sa dá znásobiť pákou. Presne. Teoreticky sa hovorí až o 20-násobnej páke, ale tu treba byť extrémne opatrný. Prečo? Pretože pri takej vysokej páke aj malá zmena v úrokových sadzbách, či už tej, za ktorú si požičiavaš, alebo tej, ktorú zarábaš, môže viesť k veľmi rýchlej likvidácii. Navyše, tento konkrétny Falcon trh je zatiaľ dosť malý, rádovo len pár miliónov dolárov. Jasné, vysoká páka, vysoké riziko, to platí vždy. A bol tam ešte jeden príklad slučky. Áno, SRUSD USDC loop na protokole Reserve. Tam si požičiavaš USDC za cca 6,7% oproti SRUSD, ktorý zarába okolo 8,1%.
Pri 10-násobnej páke to môže dať okolo 20% APR, plus ešte zbieraš nejaké body od reserve. Dobre, takže slučky sú ďalšia možnosť a potom tie tranže. To znie trochu ako z tradičných financií. Ako to funguje napríklad pri RIZov? Áno. Koncept tranže je známy. V podstate rozdeľuješ riziko jedného púlu aktív. Máš seniornú tranžu, ktorá je bezpečnejšia, a juniorskú, ktorá je rizikovejšia. A prečo by niekto išiel do tej rizikovejšej? Lebo tá juniorská tranža absorbuje prvé straty, ak nejaké nastanú. Za toto riziko ale ponúka potenciálne oveľa vyšší výnos. Pritom Resolve majú seniornú tranžu USR a juniorskú RLP. Výnosy generujú hlavne z tzv. Basis tradingu. To je stratégia využívajúca cenové rozdiely medzi spotovým a futures trhom. Tá juniorská RLP tam vlastne slúži ako taká poistka pre seniornú USR. Majú tam celkom slušnú hodnotu, okolo $130 miliónov v tej poistnej vrstve. Fascinujúce, jak sa dá riziko takto deliť a baliť. A ešte Infinify sa spomínalo? Áno, Infinify funguje na podobnom princípe tranží, ale ich výnosy pochádzajú primárne zo stratégií na protokole Pendle, konkrétne z nákupu tzv. Principal Tokens, PT. Umožňujú aj rôzne doby uzamknutia, kde dlhšie uzamknutie v juniorských tranžiach prináša vyšší potenciálny výnos. Rástli veľmi rýchlo, vraj získali 20 miliónov TVL za týždeň a tiež sa chystá hlbšia integrácia s Pendle. Je neuveriteľné, ako sa tie protokoly prepájajú. Dobre, myslím, že stablecoiny máme celkom pokryté. Čo Bitcoin? Aj tam sa niečo deje. Možnosti sú asi iné, však? Určite sú iné. Bitcoin sám o sebe negeneruje úrok ako stablecoin v pôžičkovom protokole, ale objavujú sa zaujímavé riešenia, napríklad Ramex na Solane. Ramex na Solane. Čo ponúka? No toto je celkom unikátne. Ponúka fixný výnos na Bitcoin okolo 12% ročne na dobu približne 80 dní. Fixný výnos na Bitcoin. Ako je to možné? Odkiaľ ten výnos pochádza? Zdrojom je token zvaný FRAG BTC. Ten je krytý stratégiou na inom protokole, Solve protokol. Tá stratégia sa snaží neutralizovať volatilitu Bitcoinu a popri tom zbiera body z tzv. Restakingu. Restaking? To je zase ďalší pojem? Áno, zjednodušenie, opätovné použitie už stakovaného aktíva na zabezpečenie ďalších sietí alebo protokolov. Ale kľúčové slovo pri Raexe je naozaj fixný výnos. To pri BTC často nevidíme. To teda nie. A ešte sa spomínal Merkle na rootstocku. Tam je to asi inak, skôr variabilné. Presne. Merkle funguje na rootstocku, čo je vlastne sidechain Bitcoinu, ale je kompatibilný s Ethereum Virtual Machine, takže na ňom môžu bežať smart kontrakty. Merkle je decentralizovaná burza a ponúka výnos za poskytovanie likvidity do obchodných párov. To APR je tam variabilné. Historicky sa pohybovalo dosť široko medzi 20 a 65%. A v čom sú tie odmeny? Odmeny sú vyplácané priamo v natívnom Wrapped BTC na rootstocku, majú tam aj celkom zaujímavú štruktúru stimulov, ako rozdeľujú odmeny časť podľa objemu obchodov, časť podľa množstva jedného tokenu v páre, časť podľa druhého. To má podporovať stabilnejšiu a hĺbšiu likviditu. A má to nejakú trakciu? Používa to niekto? Zdá sa, že áno. Ich celková uzamknutá hodnota TVL je cez $30 miliónov, čo nie je málo. A tie kampane na odmeny zvyknú obnovovať. Dokonca zjednodušili aj presun BTC na rootstock cez známe mosty ako Stargate. Dobre, skúsme to teda vôjko zhrnúť. Prešli sme si toho celkom dosť. Videli sme rôzne stratégie pri stablecoinoch, tie priateľské forky, kompozitné púly ako S-Bolt, Y-Bolt, potom tie úrokovo pozitívne slúžky, aj keď s rizikom, a štrukturované produkty cez tranže. Pri Bitcoine zase nové možnosti ako fixný výnos cez Raex na Solane alebo variabilné APR za poskytovanie likvidity na rootstocku cez Merkle. Zdá sa, že kľúčové je naozaj rozumieť tým mechanizmom za tým likvidácie, pákové rizika, odkiaľ presne ten výnos prichádza a tiež tá rastúca prepojenosť a kompozabilita. Presne tak. Ten DeFi ekosystém je nesmierne dynamický a neustále prináša nové, často aj komplexnejšie nástroje na generovanie výnosu. Sú samozrejme lákavé, tie čísla vyzerajú dobre, ale s tou rastúcou komplexnosťou a tým, ako sa tie protokoly skladajú jeden na druhý, je absolútne kľúčové rozumieť všetkým tým vrstvám rizik. Od základného rizika smart kontraktu, cez trhové rizika volatilitu, až po tie špecifické mechanizmy likvidácie, pri pákach alebo podmienky pri tranžiach.
A to vlastne prináša takú záverečnú myšlienku alebo otázku na zamyslenie. Ako táto narastajúca komplexnosť a vzájomná prepojenosť všetkých týchto protokolov a stratégií môže ovplyvniť celkové systémové riziko v rámci celého DeFi. To je niečo, nad čím by sme sa asi mali všetci zamysleť.